ten, kto má aj skryté alebo malé obavy zo sociálneho odmietnutia, sa bude len veľmi ťažko cítiť komfortne a dobre pri prezentácii projektov alebo jeho vlastného projektu pred nejakým executive boardom alebo sponzorom projektu. A taktiež sa často bude vyhýbať takýto človek kontaktu so stakeholderami, čo potom komplikuje celú realizáciu projektu a taktiež ohrozuje aj úspešnosť projektu. A či už projektový manažer alebo člen tímu s takýmito obavami radšej nevyjadrí svoje pochybnosti o postupe projektu alebo o niektorých projektových riešeniach a návrhoch. Taktiež takýto človek preventívne nevstupuje do konfrontácií s kolegami, s inými oddeleniami ohľadom projektových riešení a súladu projektu s firemnými procesmi. A vôbec nemá chuť a často ani odvahu eskalovať problémy smerom hore a vonkoncom sa necíti dobre, keď by mal prezentovať výsledky projektu. Okrem toho sú tu aj fyzické prejavy. A každý z nás určite zažil nervozitu, neschopnosť skoncentrovať sa, roztrasený hlas, potenie rúk alebo takéto klasické zčervenanie či už tváre, uší alebo aj iných častí pokožky. Vôbec nie je výnimočné búšenie srdca, sucho v ústach, dokonca zažívacie ťažkosti alebo dokonca len taká jednoduchá vec ako vyhýbanie sa očnému kontaktu. A pritom máme len predstúpiť pred manažment a prezentovať, že náš projekt je mierne v sklze. Výskumy z USA ukazujú, že 12% dospelej populácie v nejakom bode ich života trpeli alebo trpia sociálnou úzkosťou. A to ju radí na 3. miesto najčastejších psychických porúch. Veľmi zaujímavá oblasť je introvertnosť alebo otázka. Je dôležité si uvedomiť, že sociálna úzkosť nie je to isté ako introvertnosť. Mnoho ľudí preferuje čas strávený o samote alebo s menším množstvom ľudí, čiže k spokojnosti a vyrovnanosti im stačí menej sociálnych kontaktov. A ľudia viacej introvertnejší, keď sú sami so sebou, tak netrpia. Ale skôr si oddychnú a načerpajú sily. Ale je to úplne niečo iné, ako sa vyhýbať sociálnym kontaktom z dôvodu strachu alebo nejakej vlastnej úzkosti. Veľmi zaujímavá oblasť je tzv. Attention bias. A je to ďalší výrazný faktor. A tzv. Attention bias, čiže nejaké skreslenie pozornosti toho, čo vnímame, alebo nejaké predpojatie, čiže prednastavenie nášho mozgu voči podnetom z okolia, čiže na čo zameriame pozornosť. Máme 10 vecí, ale my si všimneme len jednu. To sú mnoho ľudí, alebo to je mnoho ľudí, ktorí výrazne sú takí piky, že nájdú chybu, kdekoľvek sa niečo objaví, tak zo 100 detailov nájdú práve ten chybný. Čo niekedy je výhoda, niekedy zase naopak. A je to vlastne naše prednastavenie voči podnetom z okolia, čiže na základe nášho chybného biasu, alebo toho attention biasu, máme potom tendenciu venovať zvýšenú a niekedy až prehnanú pozornosť práve negatívnym situáciám, a v tomto prípade súvisiacim s našim odmietnutím, pričom následne veľakrát chybne interpretujeme dosah a dopad týchto situácií na nás. Neustála potreba byť obľúbený. To je jedna z možných obranných reakcií voči odmietnutiu. Môže to byť naša snaha a nejaká nadmerná potreba, aby sme sa zapáčili všetkým okolo, alebo vybraným ľuďom, ktorí sú pre nás v tomto smere dôležití. A v živote sa to môže prejaviť aj tak, že mimoriadne tvrdo a aktívne pracujeme na tom, aby sme získali priazeň a podporu práve tej našej vybranej osoby, vybraného manažéra, vybraného kolegu, alebo niektorých ľudí z nášho okolia. A takéto úsilie nás potom vedie k nadmernému snaženiu a často aj ku krokom a reakciám, ktoré by sme za normálnych okolností vôbec nerobili. Alebo dokonca, keď ich robí niekto okolo nás, keď ich robia druhí, tak to hneď vidíme, a vidíme, ako sa ten človek podkladá, ako sa podlizuje a nazveme to kadejakými podobnými výrazmi, ale veľakrát takéto správanie my na druhých odsudzujeme, ale sami na sebe si ho nevšimneme. To je práve predpoklad toho, že to existuje ako forma nejakého kompenzačného mechanizmu voči našej vlastnej osobnosti. Čiže sociálne odmietnutie alebo strach z tohto sociálneho odmietnutia môže dokonca zvyšovať našu osamelosť. A potreba izolovať sa od takýchto rizikových a negatívnych skúseností môže zmeniť nejaké naše vlastné správanie a nejaké naše priority, čo potom následne vplýva na našu pohodu a celkovo naše mentálne a dokonca aj fyzické zdravie. Tie štatistiky sú neúprosné. Už som ich v nejakých ďalších videách ukazoval. S neustále rastúcim vplyvom sociálnych médií, čiže sociálne médiá a spôsoby, ako ich využívajú deti alebo tínedžeri,
A nehovoriac o tom, ako ich využívame my dospelí, tak sociálne vylúčenie alebo sociálny nesúhlas alebo samotné odmietnutie nám v tomto ukazuje obrovskú oblasť, ktorej musíme venovať pozornosť a najmä aktívne pracovať s rizikami, ktoré sociálne médiá v tomto smere prinášajú a vytvárajú. Veľký vplyv pri sociálnej úzkosti alebo pri strachu zo sociálneho odmietnutia hrá naša vyššia citlivosť, naša senzitivita. A hlavne u ľudí s vyššou citlivosťou sa to môže prejavovať tak, že reagujú alebo môžu reagovať na odmietnutie oveľa senzitívnejšie. A často kvôli svojmu strachu a nejakým nadmerným alebo aj neadekvátnym očakávaniam majú často tendencie svoje situácie a ich výsledky interpretovať nesprávne, taktiež ich často aj nesprávne vnímajú, skresľujú a dokonca v nich aj prehnane reagujú. A to sa môže prejaviť tak, že sa cítia viacej zranení, zraniteľní, alebo to vnímajú oveľa náročnejšie s väčším dopadom ako iní ľudia, a to aj v bežných situáciách, kde oni reagujú s väčším hnevom, nejakou nadmernou nespokojnosťou a dokonca aj vyššou agresiou. To vôbec nie je výnimočné, ako to poznáme každý z vlastného života, teda z vlastných situácií, s ktorými sa stretávame. Čiže celkovo z pohľadu mentálneho zdravia, našeho well-beingu a vnímania našej spokojnosti a našej prosperity v živote alebo kvality nášho života môže sociálne odmietnutie súvisieť aj so stavmi depresie, sociálnej úzkosti, dokonca až sociálnej alebo sociálnych fóbií. Alebo jednoducho sa to prejaví strachom z kontaktu s novými ľuďmi. A to už má veľmi výrazný vplyv na kvalitu nášho života. A je dobre si uvedomiť, že pokiaľ máme sklon k nadmerným emocionálnym reakciám, vrátane intenzívneho hnevu, zúrivosti, úzkosti, sklamania alebo aj smútku, nespokojnosti, a to v situáciách, keď sa cítime kritizovaní alebo odmietnutí, tak je to dôvod spozornieť, skutočne venovať tomuto väčšiu pozornosť a ideálne vyhľadať odbornú pomoc a hľadať adekvátne expertné riešenia.